Víťazkou je... Arabela! Cože? Vážně? Získaváš diamant. Získaváš korunu a diamantovou deku. Aké máš z toho pocity? Moc šťastná. Moc jsem šťastná. Ďakujem. Vážně moc. Nasaď si prosím deku. O, jasně. Nádhera. A ukáž se ostatním. Čože? Mala jsem to být já. Ahoj. Ahoj. Gratulujem k výhre. Nie, že by som ťa teda mala rada. Dúfala som teda, že to budem ja. Takže... Nazdar. Stále je to len jeden človek. Ahoj. Gratulujem. Mala som to síce vyhrať ja, ale... Poroto uznala teba. Čau. Čo? Ahoj. Ďakujem. Au. Nie. Prosím. Kde máš korunu? Spýtaj sa, Kihari. Privítajte kráľovnu. Ty ale nie si pravdoplatná. Nie, vráť mi ju! Vraciam ti to. Pod jednou podmienkou. Akou? Na budúce Kiaru nenechaj vyhrať. Gratulujem. Nula. Nechcem byť víťaz. Nosi to len smolu. Idem za ký. Kiara! Áno. Ak si tak moc želáš, tak tu máš. Už o to nestojím. Korun. Víťazovi nesmie chýbať. Arabela? Kde máš korunu? Vzdala som sa jej. Nosi tu len smolu. Kľudne, ak chceš, to vyvezmi. Je mi to úplne fuk. Si moja nejkámoška. Ďakujem. Kľudne tú korunu si nechaj tu. Ak tu teda Kiara vôbec dá. Kiara! Počkaj minútku, ešte si obliekam svoju kráľovské veci. Musím čakať, ak chceš si stretnúť kráľovnu. Ty nie si kráľovnou!